Vítam vás na tlačovej konferencii Lekárskeho odboru združenia, kde by sme chceli takto verejne vyzvať Ministerstvo zdravotníctva ako zriaďovateľa najväčšej a najdôležitejšej nemocnici na Slovensku, Univerzitnej nemocnici v Bratislave, aby tejto nemocnice, ktorá je momentálne síce najdôležitejšou a nemocnicou v najťažšom stave, zabezpečil profesionálne vedenie profesionálneho manažera, profesionálneho riaditeľa, ktorý sa bude venovať tejto nemocnice, ktorá má vážne problémy naplno. Univerzitná nemocnica v Bratislave je najväčšou nemocnicou na Slovensku, má celkovo 5 nemocníc, bolo ich viacej, teraz je ich 5 a zamestnáva vyše 6 000 zamestnancov. Je to koncová nemocnica Slovenska podľa tej slávnej reformy stratifikácie nemocníc. Táto nemocnica mala byť úplne na vrchu pyramídy ako najdôležitejšia nemocnica, kde mali končiť najťažší pacienti, pretože nám bolo sľubované v reforme zdravotníctva, v reforme nemocníc od analytikov a ministerstva, že táto reforma zabezpečí, aby bola zabezpečená centralizácia najnáročnejších pacientov do najdôležitejšej nemocnici koncovej. To je tá naša univerzitná nemocnica v Bratislave. Univerzitná nemocnica v Bratislave je aj najdôležitejšou nemocnicou, čo sa týka výuky nových lekárov, aj nových špecialistov, pretože každoročne tu končí najväčší počet nových lekárov pre Slovensko, pre celé Slovensko. Univerzitná nemocnica v Bratislave má aj aktuálne najväčší dlh. Len pre sociálnu poisťovňu podľa tých oficiálnych aktuálnych údajov je to vyše 114 miliónov eur. Má dlh táto nemocnica voči sociálnej poisťovni, ale sú to ďalšie dlhy, ďalšie milióny voči dodávateľom a ten dlh sa bežne pohybuje okolo 200-260 miliónov eur, pokiaľ nie je odlžovaná. Táto nemocnica má aj problém v tom, že je naozaj vo veľmi vážnom konkurenčnom prostredí rôznych súkromných poskytovateľov v tomto bratislavskom regióne, kde je tá kúpyschopnosť obyvateľstva celkom dobrá a množstvo pacientov si dovolí platiť veľké poplatky u súkromných poskytovateľov, ktorí z toho profitujú a majú nielen príjmy teda od zdravotných poisťovní ako bratislavská nemocnica, ale vzhľadom k tým poplatkom, ktoré dostávajú a rôznym vydobitým platbám od pacientov, tieto súkromné zariadenia dokážu konkurovať UNB a hlavne čo sa týka v boji o zamestnancov, čo robí veľký problém bratislavskej nemocnice, pretože keďže máte v okolí danej bratislavskej nemocnice množstvo poskytovateľov súkromných zdravotných zariadení, kde dokážete zaplatiť dobre sestričku alebo lekára, tak pre bratislavskú nemocnicu je to vážny problém, aby tento zdravotný personál udržalo u seba, čo robí veľké nároky aj na mzdy zdravotníkov v tejto bratislavskej nemocnici. Ale zdôrazňujem, my sa nebudeme len o mzdách lekárov, ale aj sestier, sanitárov a ostatných zamestnancov. Pre sanitára v Bratislave je naozaj na pováženie, či zostane robiť v bratislavskom špitali dôležitú prácu pri pacientoch v ťažkých podmienkach, alebo sa zamestná v akom supermarkete za podobné peniaze. Ale toto všetko robí pre bratislavskú nemocnicu veľký problém udržať si zamestnancov a z toho bylo aj väčšie nároky na mzdy pre bratislavskú nemocnicu. Napriek tomu, že má nižšie platby, pretože nemá poplatky ako súkromný prevádzkovateľ v Bratislave a má len príjmy od zdravotných poisťovní. Takisto je to veľký problém pre bratislavskú nemocnicu, pretože títo súkromníci odoberajú bratislavské štátne nemocnice aj tých lukratívnych pacientov, čo sám pán riaditeľ aktuálne priznáva aj verejne. Táto bratislavská nemocnica, najdôležitejšia nemocnica v štáte, čelí aj vážnej fluktuácii zamestnancov a je tu masívny odchod zdravotných sestier, ktorý ochromuje túto nemocnicu. Bratislavská nemocnica ako štátna nemocnica má ďalšiu úlohu pre bratislavský región a bratislavský kraj aj v tom, že tu vychováva veľké množstvo nových lekárov pre súkromné ambulancie, obvodných lekárov, obvodných pediatrov, špecialistov do súkromných ambulancií pre celé bratislavské okolie. Toto je funkcia štátnych nemocníc, ktorá nie je nijako zaplatená, robí to len náklady nemocniciam a všetci tí noví súkromní ambulantní lekári musia pár rokov robiť v nemocnici, pre ktorú je to len náklad, bez nejakého krytia. A potom dá výpoveď ten lekár, odíde súkromnej ambulancii a my sa tvárime a počúvame tu od zástupcov súkromných ambulancií, že štát má zabezpečiť nových špecialistov, ktorých my musíme najprv vychovať za štátne peniaze v štátnych nemocniciach. Podľa zverejnených dokumentov Univerzitnej nemocnice Bratislava za posledných 5 rokov stratila 817 lôžok. Najdôležitejšia nemocnica v štáte, napriek tomu, že máme optimalizáciu siete nemocníc, ktorá mala zabezpečiť centralizáciu pacientov. Výsledok je taký, že nám tu poznikali malé nemocničky
súkromné ziskové, ale centrálna nemocnica, ktorá má prebrať najťažších pacientov, a kde sa hovorili, a teda ministerstvo sľubovalo občanom, ako budú pacienti centralizovaní tam, kde s nimi budú vedieť robiť, kde majú expertov, tak v tej koncovej nemocnici ubudlo 817 lôžok za 5 rokov. A pre porovnanie, univerzitná nemocnica v Martine má 830 lôžok. Takže v Bratislave za 5 rokov ako keby zanikla jedna univerzitná nemocnica, čo sa týka počtu lôžok. Napríklad nemocnica v Žiline má 700 lôžok. Tuto Bratislavčania prišli o 817 nemocničných lôžok za 5 rokov. Preto hovoríme, že táto nemocnica si zaslúži kvalitného, čo najkvalitnejšieho manažéra, ktorý sa jej bude venovať naplno. Tá kritika nie je len z našich úst, ako zamestnancov, ako lekárov, ktorí máme celoslovenské porovnania, vidíme, ako iné nemocnice fungujú, ako napredujú, alebo ako táto nemocnica upadá každým rokom. K kritike manažovania tejto najdôležitejšej nemocnici sa vyjadrili viaceré štátne úrady kontrolné. Napríklad ministerstvo financií v analýze vyhodnotilo, že bratislavská nemocnica aj manažment uzatvára veľmi zvláštne zmluvy so zdravotnými poisťovňami, kde za toho istého pacienta, rovnako náročného, zdravotná poisťovňa Unión v tej analýze platila 2200 €, Dôvera 2600 € a Všeobecná zdravotná poisťovňa 3300 €. A pýtame sa, ako môže nejaký manažér a manažment podpísať zmluvu, kde rozdiel v tom istom výrobku tej cene je aj 1000 € medzi tromi zdravotnými poisťovňami, keď tie náklady na toho pacienta sú rovnaké. Aká je zodpovednosť vedenia nemocnice za takto podpísané zmluvy? Toto je kritika ministerstva financií voči manažmentu Bratislavskej nemocnice, analýza z roku 2021, ktorá hovorí, že v tom roku Bratislavská nemocnica vyrobila 48 miliónovú stratu za rok, ale keby mala tie zmluvy nastavené štandardne, teda za rovnako náročného pacienta by od troch zdravotných poisťovní dostala približne podobnú sumu, tak tá strata ročne bola o 13 miliónov eur ročne menej. 13 miliónov eur sú problém nerovnosti v zmluvách. My sme zverejnili, a teda aj Úrad pre dohľad zdravotnou starostlivosťou zverejnil dáta za rok 2023, teda pred minulý rok, kde tie zmeny v tých platbách o zdravotných poisťovní pre bratislavskú nemocnicu neboli teda zásadne rozdielne ako predtým, čo kritizovalo ministerstvo financií. Ten rozdiel je tam vyše 600 €, 700 stále medzi troma zdravotnými poisťovňami za rovnako náročného pacienta. Ako tomu ten pacient príde, ktorý si platí rovnaké poisťovne všetkým trom poisťovňam, ale dve súkromné poisťovne zaplatia nemocnici za tú liečbu o 600-700 € menej. A teraz máme tomu pacientovi dať menej v tej nemocnici, menej liečby, menej liekov, alebo ako si to tie zdravotné poisťovne majú, teda zdôvodňujú. A druhá vec sa pýtam, prečo takúto zmluvu vyrokuje z manažment nemocnice. A teraz, keď povieme, že jedna zdravotná poisťovňa na tom pacientovi o 1000 € menej zaplatí, je chyba lekárov, že tých pacientov potom príjmajú, keď máme na tom pacientovi stratu, a povieme, že keď bude viacej týchto stratových pacientov príjmať, tak budeme mať lepšie čísla. My do týchto čísel nevidíme, získavame tie dáta od poisťovní horko ťažko cez rôzne úrady, cez infozákony, ale pýtame sa, prečo tieto zmluvy nie sú verejné, kontrolovateľné. Prečo to manažment nemocnice tají a zdravotné poisťovne tajia? Naše výpovede v 2024 zabezpečili aj to, že sa prijal zákon, to bola naša požiadavka, aby tieto platby zdravotných poisťovní nemocniciam od každej poisťovne boli každý kvartál zverejňované Úradom pre dohľad zdravotnou starostlivosťou, a od tohto roka sa tak aj deje. To bol výsledok našich výpovedí. Ale za to muselo dať 3000 lekárov výpoveď, aby konečne štátni úradníci začali zverejňovať platby pre nemocnice. Ministerstvo financií kritizuje a v ďalšej analýze, to je revízia výdavkov nemocníc, kritizuje Univerzitnú nemocnicu v Bratislave za zmluvy s poisťovňami aj v tom, že zmluva medzi súkromnou zdravotnou poisťovňou Dôverou a Univerzitnou nemocnicou v Bratislave bola uzatvorená ešte v roku 2013. 12 rokov platí a má 51 dodatkov. My sa pýtame, či ten obrovské milióny, ktoré cez túto zmluvu idú, či je to normálne. A to isté vyčíta ministerstvo financií, ako môže takto dôležitá nemocnica a jej manažment podpísať a narábať takto so zmluvami, ktoré garantujú príjem zo zdravotného poistenia. 51 dodatkov a 12-ročná zmluva. Samotné ministerstvo financií konštatuje, že takáto zmluva nie je verejne kontrolovateľná ani vyhodnotiteľná. To bude pravdepodobne zámer, prečo takéto zmluvy riaditeľ nemocníc podpisujú.
Ale pýtame sa, že v prospech koho? Lebo v prospech nemocnic ani pacientov takáto zmluva není. A komu takáto zmluva vyhovuje, keď nie tej súkromnej zdravotnej poisťovni? Tak sa pýtam, prečo to riaditeľ štátnej nemocnice takúto zmluvu podpíše, ktorá je nevýhodná pre štát, pre pacientov, pre verejný záujem, pre nemocnicu a podpíše výhodnú pre súkromnú zdravotnú poisťovňu. Pre koho ten človek robí v tom manažmente nemocnice? Najvyšší kontrolný úrad zverejnil pred pol rokom analýzu zo zdravotníctva, ktorú predložil vláde. A v tej analýze napríklad píše, univerzitná nemocnica v Bratislave mala v kontrolovanom období v jednej zmluve 45 dodatkov, v ďalšej 29 alebo 31 rozsiahlych dodatkov, ktoré sa odvolávali na neexistujúce pravidlá. Kritika Najvyššieho kontrolného úradu voči práci manažmentu Univerzitnej nemocnice v Bratislave, najviac zadlžené nemocnice, ktorej dlh budeme platiť my všetci daňoví poplatníci. Hoci sme zaplatili zdravotné odvody. Ministerstvo financií kritizuje zmluvy. Najvyšší kontrolný úrad kritizuje zmluvy Univerzitnej nemocnice Bratislava. Úrad pre dohľad zdravotnou starostlivosťou tiež hovorí, že má zlé platby od poisťovní. Veľa sa hovorí o prepadu hospitalizáciu v nemocnici Bratislava, že klesá produktivita, ale my vám tiež chceme vysvetliť, že tá produktivita klesá v dôsledku zlého manažmentu, kde ako tu tento neurochirurg odišiel z bratislavskej nemocnice a predtým dal rozhovor a verejne tvrdí, že ho viacej stojí dostať pacienta na operáciu, viacej energie, ako samotná operácia. A to sú teda lekári z bratislavskej nemocnice, ktoré vám to dosvedčia, aký je problém prijať pacienta s úrazom, vážnym úrazom a dostať ho na operačnú sálu. Ďalší lekár, ktorý odišiel, to bol prednosta, odišiel z bratislavskej nemocnice rovno do Viedne, ho prijali. Snažil sa rozbehnúť CT, MRK, aby boli nemocničné v Bratislave, pretože tak ako konštatuje Ministerstvo financií, vytýka bratislavskej nemocnici, Univerzitnej nemocnice Bratislava, je to nemocnica, ktorá má najmenej vlastných vyšetrovacích zložiek. Aby ste rozumeli, laboratórne vyšetrenia, CT, MRK sú dneska v zdravotníctve najziskovejšia vec a čuduj sa v svete, bratislavská nemocnica ich takmer nemá. Všetko dáva robiť súkromnej firme, či už laboratória, CT, MRK. Ministerstvo financií vyčíta manažmentu bratislavskej nemocnice aj to, že tie súkromné CT, MRK, ktoré robí pre bratislavskú nemocnicu súkromná firma, sídli v priestoroch nemocnice. Tá firma má príjem ročne 7,5 milióna eur a nájom platí 200 000 nemocnici. Ja sa pýtam, prečo nemôže byť CT, MRK v bratislavskej nemocnici a týchto 7,5 milióna bude príjem nemocnice ročne. Kritika ministerstva financií v uzatváraní zmluv, tam by sa ušetrilo 13 miliónov eur ročne, keby uzatvorili poriadne zmluvy s poisťovňami a boli by rovnaké platby od poisťovní. Kritika ministerstva financií, keby neprenajímali CT, MRK súkromníkom, ale robila by to samotná univerzitná nemocnica, ako je to všade vo svete normálne, tak tu je príjem ročne 7,5 milióna. Zrátajte si to pri tej 48 miliónovej strate ročne. A potom pán riaditeľ povie, že majú málo výkonov. Prečo tie výkony nerobí nemocnica? Prečo si laboratória, ak si pamätáte, pred pár rokmi prišla pani profesorka mikrobiológie s návrhom, analýzou, ako do 2 rokov, keby si bratislavská nemocnica spravila vlastné laboratórium mikrobiologické. Ona má svoj mikrobiologický ústav na Univerzite Komenského. Tam môže robiť laboratórne vyšetrenia. Môže robiť laboratórnu diagnostiku, vyšetrenie krvi, krvný obraz, biochemické vyšetrenie. Tá analýza hovorila, že ak by to nemocnica založila a investovala do toho peniaze, tak za 2 roky sa aj vráti investícia. Prečo doteraz bratislavská nemocnica nemá? Čo robí ten manažment nemocnice, keď chce byť zisková nemocnica a produkovať viacej? Prečo to dala súkromníkom, ktorí sú z toho ziskoví? V tom porovnaní všetkých nemocníc tá bratislavská nemocnica patrí úplne na chvost. Hoci pri univerzitných nemocniciach vo svete je bežné a je normálne, že všetku laboratórnu diagnostiku robí tá nemocnica sama sebe a na tom tiež prebieha výuka. Tento pán profesor, čo odišiel do Viedne, sa snažil rozbehnúť nemocničné rentgenové a CT pracovisko, nepodarilo sa mu a na základe toho sklamania odišiel do Viedne. Za tohto pána riaditeľa, ktorý momentálne pôsobí v bratislavskej nemocnici. Pri tom v Trnave sa mu to podarilo. Tam dokázal vytlačiť súkromné MR-ko, urobili vlastné, v Trnave bolo vlastné MR-ko, vlastné radiologické pracovisko, ktoré extrémne rozšíril a toto isté chcel dokázať aj v Bratislave a nepochodil. To trnavské radiologické pracovisko dneska patrí najlepšie na Slovensku. Vytlačili súkromníkov, nemocnica vytvorila vlastné, je ziskové, prináša nemocnici a pacientom peniaze, ktoré môžeme investovať do onkológie a inde. Je to výužbové pracovisko. Ten istý človek chcel to isté spraviť v Bratislave
Ako tu vidno, odišlo do Viedne, pretože s pánom riaditeľom sa to nedalo. Odporúčam tú analýzu ministerstva financií, kde hovorí aj o tej súkromnej firme, aké má zisky, koľko platí nájom a čo by sa stalo, keby platilo približne podobný nájom, ako platí kancelárske priestory v Bratislave, koľko tisíc eur a desiatok tisíc eur by sa dalo ušetriť a Bratislava by mala navyše. Bratislavskú nemocnicu, ako som povedal, trápi vážny nedostatok zdravotných sestier a práve preto lekári dali výpoveď v roku 2024 a preto máme ten zákon o mzdách, ktorý nehovorí o mzdách lekárov, ale hovorí o mzdách lekárov a sestier. A my sme jediná profesia, ktorá dala výpoveď a dotlačili vládu do toho, aby bol konečne zákon o mzdách sestier, aby tento nedostatok sestier sa riešil. A my máme výsledky, pretože vďaka tomu nášmu zákonu v roku 2024 pribudlo 863 sestier do slovenských nemocníc. To sa zatiaľ nepodarilo nikomu. Žiadne iné opatrenie na to nemáme. A ako vidíte na tomto príklade, interné oddelenie, interná klinika na Mickevičovej ulici Staré Mesto v roku 2013 mala 131 lôžok na internom, ktoré boli vyťažené. Boli tam dve kliniky, jedna mala 90 lôžok, druhé oddelenie malo 40 lôžok, dokopy 131. V roku 2025 pre nedostatok sestier je už len 54 lôžok aktívnych, ostatné sú zavreté. Nie preto, že nie sú pacienti. Oni tam nemajú voľné lôžko, všetkých pacientov veľa z nich musia poslať inde, lebo nemajú voľné lôžko, lebo nemajú sestry. Toto nie je chyba lekárov, to je chyba manažmentu nemocnice. A do leta 25 bolo 54 lôžok, ale už 1. augusta ďalších 12 lôžok museli zavrieť, takže aktívne tam je 42 lôžok a oni nemajú kde ukladať pacientov. Samozrejme, že nemôžu robiť viacej pacientov za rok, mať viacej hospitalizácií, pretože nemajú lôžka. Ale lekár nezabezpečil lôžko nové. To je chyba manažmentu nemocnice, ako je manažovaná. A táto redukcia lôžok na tomto konkrétnom oddelení je 60% mínus. Na najdôležitejšej nemocnici na Slovensku, na oddelení, kde prebieha výuka medikov. Tam je počet napríklad medikov 90 na tých 131 lôžok, ale keď ich zredukujete na 40, tak tých 90 medikov sa učí stále na 42. Nikto z nás by tam nechcel ležať, aby k nemu došlo 30 medikov denne a pýtalo sa ho na ťažkosti. A potom hovoríme, pán minister, ako sa staráme o mladých lekárov, aké tu máme špičkovú výuku. Z 91 študijných lôžok na 42. Aký je to komfort pre pacienta, keď k nemu chodí 30 medikov denne? A tvárime sa, jak je to tu super manažovaná nemocnica, len lekárom sa nechce pracovať. Ako som povedal, v roku 2019 podľa tých verejných dát ubudlo v bratislavskej najdôležitejšej nemocnici, centrálnej koncovej nemocnici 817 lôžok. Zopakujem, univerzita nemocnica v Martine má 830 lôžok. Takže to ako keby jedna nemocnica v Bratislave zanikla. A tým pádom klesol počet hospitalizácií za 5 rokov o 18 000. Ale vznikla tu nová nemocnica súkromná Bory, ktorá sa nikoho nepýtala, či treba, netreba. A my sme dopredu hovorili, že keď tu vznikne nová nemocnica, bude problém s personálom a nebude dosť pre nikoho. Dneska má Bory veľa lôžok zavretých, pretože nemá tiež personál, sestry, lekárov. Ministerstvo zdravotníctva nám oficiálne potvrdilo, že nemocnica Bory má, myslím, aktívnych zo 400 len 270 lôžok. Povedal aj na verejne. Ale tá nemocnica robí 25 000 hospitalizácií za rok. A pán riaditeľ sa čuduje, prečo mu klesol 20 000 hospitalizácií v bratislavskej nemocnici. Keď Bory robia nových, zrazu zobrali 25 000 hospitalizácií. Pán riaditeľ bratislavskej nemocnice čuduje, prečo mu ubudlo 18 000. Ale pritom povie, že Bory nevníma ako konkurenciu, že spolupracujú. Sice mu zobral veľa sestier, lekárov, 20 000 hospitalizácií, ale pán riaditeľ tvrdí, že spolupracujú. Dobre je pozrieť sa, a my sme sa teda pozreli aj na verejné dáta, kto manažuje nemocnicu. Toto je oznámenie verejného funkcionára, keďže riaditeľ Univerzitnej nemocnice v Bratislave to je verejná funkcia a má povinnosť zo zákona zverejniť majetkové pomery, príjem a všetky svoje pracovné úväzky. Toto je zverejnenie posledné za rok 2023. Aktuálne ešte není za minulý rok, ale za predminulý rok 2023. Súčasný pán riaditeľ je tu uvedený a je to oznámenie za rok 2023, ako hovorím. Je tu uvedený jeho príjem z verejnej funkcie, ktorý je 171 000 eur ročne. To je viac ako premiér republiky. Riaditeľ Univerzity v Bratislave má podľa týchto zverejnených údajov ročný príjem vyšší ako premiér tejto republiky. Podľa tých zverejnených dát. Takže tuto je zverejnené majetkové priznanie. Z výkonu verejnej funkcie 171 800
A z iných zárobkových činností tento pán riaditeľ zarába 89 900, to sú verejné údaje, opakujem, na stránke Národnej rady. Generálny riaditeľ Univerzitnej nemocnice v Bratislave je verejná funkcia a iné profesie ako lekár, manažér alebo nejaký člen odbornej spoločnosti nie sú klasifikované ako verejné funkcie, tak zdôrazňujem tu, ten príjem je zaujímavé si pozrieť. A je to zaujímavé pozrieť si aj v porovnaní s ostatnými riaditeľmi nemocníc. Riaditeľ Univerzitnej nemocnice v Bratislave, najviac zadlžené nemocnice, má plat z verejnej funkcie príjem 177 800 eur. Z iných, asi podnikateľská činnosť a iné pracovné úväzky, je to ďalších takmer 90 000 eur za rok 2023. Ale teda keď berieme len tú výkon verejnej funkcie, tak je to ďaleko väčší, ako je tuto verejné funkcie príjem pána predsedu vlády Roberta Fica. Takisto z Národnej rady sme brali informáciu. Ale riaditeľ Košickej nemocnice oproti riaditeľovi Bratislavskej má ďaleko nižší plat, 132 000 ročne. Banská Bystrica 92 000 ročne. Zopakujem, v Bratislave riaditeľ má z výkonu verejnej funkcie 177 000 eur. Keď sme si pozreli českých kolegov, najdôležitejšia nemocnica v štáte, koncová nemocnica Českej republiky, fakultná nemocnica Motol, pán riaditeľ má 142 500 výkon z verejnej funkcie. Je to naozaj na zamyslenie. My nezávidíme žiadne tie peniaze pánovi riaditeľovi, ale je to naozaj na zamyslenie, keď sa pozrieme na ostatných riaditeľov a na riaditeľov v Českej republike. To bož, keď pozrieme na ten mesačný príjem, je to vyše 14 000 eur a premiér má 12 000 eur. Takže riaditeľ najviac zadlženej nemocnice má 14 000 eur, premiér 12 000 eur mesačne. Plus pán premiér nemá údaný príjem z vedľajších funkcií, pán riaditeľ má ešte 7500 k tomu. Zaujímavé je, aj keď si pozriete predchádzajúce roky, za rok tam bol takýto náraz. To vychádzame z tých medializovaných údajov na Národnej rade, kde uvádza ako verejný funkcionár v roku 2022 riaditeľ UNB príjem z verejnej funkcie 80 000, o rok neskôr 171 000. Podotýkam, že keď pán riaditeľ hovorí, že sú náklady bratislavskej nemocnice na mzdy, to sú mzdy lekárov, sestier, sanitárov, upratovačiek, kuchárov, riaditeľa nemocnice dokopy. Tu vidíme medziročný nárast z toho verejného priznania na Národnej rade. Zaujímavé si pozrieť, ako je pán riaditeľ vyťažený aj v svojej práci, keďže by sme všetci čakali, že takto náročná nemocnica, obrovská nemocnica so vyše 6 000 zamestnancami a 5 nemocníc dokopy, okolo 200 miliónov zadlženie, tak aj najdôležitejšia nemocnica v štáte by sme čakali, že sa aj bude naplno venovať, ale čudujú sa svete, pán riaditeľ popri tom stíha aj ďalšie vedľajšie úväzky. A je to Úrad verejného zdravotníctva Slovenskej republiky, na tejto stránke Národnej rady je to uvedené. Štatistický úrad má ďalší úväzok, Slovenská zdravotnícka univerzita, potom je to spoločník v súkromnej firme, ktorú je spoločníkom, a potom ako Univerzitná nemocnica Bratislava. Keď si to rozrobíme, toto sú verejne dostupné dáta na stránke Národnej rady. Keď si to rozrobíme na drobné, keď sme sa zaujímali, že kde teda pracuje v tej bratislavskej nemocnici, toto je informačný systém univerzitný, kde sú všetky úväzky lekárov, aj odborní asistenti a kde ako kto učí. Tak pán riaditeľ má viacero vedľajších úväzkov na chirurgickej klinike 1., 4., kde funguje ako lekár alebo odborný asistent. Lekár znamená, že má svojich pacientov na starosti, operuje ako chirurg, slúži nočné. Budúci mesiac má pán riaditeľ rozpísané 4 služby či 4 služby nočné. Jednu je 24-hodinová, popri tom zvláda riaditeľovanie. A ešte učí ako odborný asistent, to znamená, že odborný asistent, jeho funkcia znamená, že na oddelení dostane medikov, ktorých učí, vzdeláva, vysvetľuje, prednáša im, musí mať pripravené prednášky a venuje sa im a skúša ich. Takže toto všetko pán riaditeľ stíha popri tom, ako manažuje bratislavskú nemocnicu. Podľa tých zverejnených dát my vychádzame len z toho, čo je zverejnené. Tie úväzky sa dajú na tej stránke nájsť, ukazujem, že sú to verejné údaje, to nie sú naše nejaké pokultné zistenia, ale teda keď vychádzame z týchto verejných údajov, ktoré boli tu teraz zverejnené, tak úväzky pána riaditeľa boli takéto.
Ako riaditeľ nemocnice má 100% úväzok ako riaditeľ. Popri tom na chirurgickej klinike uvádza ako odborný asistent, alebo uvádzal v tých dátach, ktoré boli publikované, zverejnené, odborný asistent, kde sa má venovať študentom 48%. Na prvej chirurgickej klinike je súčasne nielen odborný asistent, ale je tam aj ako lekár. Takže na jednom oddelení je ako asistent uvádzaný, ale aj ako lekár je tam uvádzaný, kde má ďalší 40% úväzok. A na štvrtej chirurgickej klinike, to je teda ďalšia chirurgia, ktorá funguje v Bratislave, oddelenie, tak tam je ako odborný asistent uvádzaný v týchto dokumentoch na 100% úväzok. Za keď tie úväzky zrátame, riaditeľ najdôležitejšej nemocnici na Slovensku, najviac komplikovanej a najnáročnejšej, má spolu 288% úväzok, teda 2,88 násobný úväzok, plus z tých údajov, ktoré boli zverejnené za rok 2023 na Národnej rade Slovenskej republiky, tak je to úväzok ešte na úrade verejného zdravotníctva. Tam nevieme, aký veľký úväzok a či aktívny ako. A úväzok na štatistickom úrade Slovenskej republiky. Takže dokopy je to 6 úväzkov ako jeden človek. Okrem toho, keď je v tom registri Národnej rady uvádzaný teda daňové priznania, to všetko má uvedené aj ako spoločník v súkromnej firme, tak na obchodnom registri Slovenskej republiky sa dá nájsť, že je súčasne k týmto 6 úväzkom ešte aj spoločníkom v súkromnej firme. Verejne dostupné na obchodnom registri Slovenskej republiky. Prednedávnom v rámci Univerzitnej nemocnice Bratislava a teda Lekárskej fakulty bol zverejnený oznam pána dekana Lekárskej fakulty, ktorý oznamuje, že 5.11. bude verejná habilitačná prednáška pána doktora Alexandra Majera, teda riaditeľa pána súčasnej nemocnice, ktorý si popri tomto všetkom robí ešte docentúru a v najbližších dňoch, týždňoch bude mať habilitáciu a stane sa s ňou docent. Takže okrem toho, že takto výborne pracuje ešte na viacerých oddeleniach na úväzky, popri tom, že robí riaditeľa, stíha ešte vedeckú činnosť a pripravuje sa na docentúru. Takže keď si to zhrnieme, súčasný pán riaditeľ má 100% úväzok ako riaditeľ, odborný asistent 148%, 40% úväzok ako lekár na chirurgickom oddelení, kde má nočné služby. Po nočné musíte ísť domov, nemôžete byť v práci, takže keď má 2 služby týždenne, 2-krát týždenne nebol v práci asi ani ako riaditeľ. Keď je nočnú, a neviem si predstaviť ten výkon, keď robí do noci, operuje, na druhý deň ako by zvládal náročnosť riaditeľa. Je v príprave na docentúru, má habilitačné konanie, tam musíte prednášať, publikovať, viesť študentov. Popri tom všetkom, to sú predpísané veci, ktoré ten človek, čo si robí docentúru, musí splniť v danom časovom období. A pán riaditeľ to zverejňuje aj v svojom životopise, ten je tu. To je životopis, ktorý je uvedený k tej habilitácii, kde píše, že na prvej chirurgickej klinike robí praktickú výučbu, stáže, semináre a vybrané prednášky z chirurgie pre 3. a 6. ročník všeobecné lekárstvo, teda pre medikov. A na 4. chirurgickej klinike robí praktickú výučbu pán riaditeľ, stáže, semináre, vybrané prednášky z chirurgie pre 3. 6. ročník. Úväzky sú tu takisto odborný asistent, prvá chirurgická klinika, teda to, čo je dané. Takisto tento profesijný životopis je verejne dostupný. V tlačovej správe máte link na tento zdroj. To sú všetko dáta, ktoré musia byť zverejnené kvôli tým predpisom Lekárskej fakulty. Takže je v príprave na docentúru, má uvedený na Národnej rade úväzok ako Úrad verejného zdravotníctva Slovenskej republiky, ďalší úväzok na Štatistický úrad Slovenskej republiky a ako sme spomínali aj spoločníkom SRO firme, čo teda my nekritizujeme, len zverejňujeme, že to tak je. A popri tomto všetkom je ešte viceprezident Asociácie štátnych nemocníc Slovenska. Takže my si myslíme, že Univerzitná nemocnica Bratislava, najťažšie skúšaná nemocnica s najväčším prepadom počtu lôžok, ako keby zavreli jednu nemocnicu. Nemocnica, ktorá má najväčšie finančné problémy, najväčší investičný dlh. Naozaj stovky miliónov strata a dlh, ktorý musí dennodenne manažment nemocnice riešiť. Úbytok hospitalizácií, odchod sestier, kvalitných lekárov. Myslíme si, že takáto nemocnica si zaslúži profesionálny manažment, až krízový manažment,
ktorý sa aj full time bude venovať len tejto bratislavskej nemocnici. Je to náš majetok spoločný občanov Slovenskej republiky a my sme mali trvať na tom, aby bola profesionálne manažovaná a správne riadená tak, aby táto nemocnica nekolabovala, ale aby rástla, tak ako má koncová nemocnica rásť, ako to vidíme pri fakultnej nemocnici v Motole v Čechách, alebo AKH v Viedni, alebo Budapešťanskej univerzitnej nemocnici. My máme nemocnicu, ktorá chradne a za 5 rokov prišla o 817 lôžok a 18 000 hospitalizácií. My sme niektoré veci, alebo teda konkrétne som zverejnil aj na Facebooku, kde univerzitná nemocnica reagovala, kde sama priznáva, že tie príjmy od zdravotných poisťovní sú slabé a takisto priznala, že zdravotné poisťovne tie peniaze na tie mzdy zdravotníkov podľa zákona dostala. To je to, čo vám Asociácia nemocníc a Asociácia štátnych nemocníc nehovorí. Ten zákon a jeho krytie o mzdách zdravotníkov, ktorý sa netýka len lekárov, ale 15 ďalších profesí, to sú sanitári, sestry, záchranári, laboranti, psychológovia v nemocniciach, týchto všetkých sa ten zákon týka. A lekári sú tam najmenšia položka, pretože lekárov je kvantitatívne málo, oproti napríklad 65 000 sestrám. Takže keď hovorím o zákone o mzde, väčšina tých nákladov, tých miliónov sú na platy ostatných zdravotníkov, nie na lekárov, lebo v nemocnici máte 1000 sestier a 200 lekárov. Ale samotná bratislavská nemocnica priznáva, že zdravotné poisťovne dostali krytie tohto zákona. To bola súčasť našej dohody, kde my sme trvali na vláde, aby to navýšenie miest a mzdy zdravotníkov v nemocniciach boli kryté v rozpočte, aby sme to nehodili ten problém finančný na nemocnice. Vláda v rozpočte vždy, každý rok dá peniaze na krytie tohto zákona. V rozpočte to dostanú zdravotné poisťovne, ktoré to majú rozdeliť nemocniciam, toľko, koľko majú personálu, akého atestovaný, neatestovaný, presne podľa toho zákonu. A nemocnica s poisťovňou to má zmluve dohodnúť, aby to mala kryté. Ak to riaditeľ nemocnice, ktorý od poisťovne nevydobuje nevyjedná od poisťovne tieto peniaze, ktoré poisťovňa dostala, tie peniaze na platy zostanú poisťovni a tá z toho má zisky. Takže ak Asociácia nemocníc tvrdí, že nemá kryté príjmy na tento zákon, platy sestier, lekárov, sanitárov, ostatných, tak zlé zmluvy vyrokovali, pretože ako tu sama nemocnica v Bratislave uznáva. Áno, zdravotné poisťovne dostanú finančné prostriedky na navýšenie platov. Pán minister Šaško pri našom rokovaní, stal som vedľa neho, povedal, náklady na tieto mzdy budú plne kryté z rozpočtu verejného zdravotného poistenia. To znamená, že nebude žiaden dodatočný náklad pre verejné financie. Tie náklady na zákon o mzdách je krytý v rozpočte. Zdravotníctvo na to dostalo začiatkom roka od štátu peniaze a išli poisťovňam, ktoré to majú rozdeliť nemocniciam. Ak to nemocnice nedostali, tak musí riaditeľ povedať prečo, ktorýkoľvek riaditeľ. Je to aj v revízii výdavkov nemocníc, ministerstva financií, kde je tento údaj, že je to každoročne kryté v rozpočte zákonom o mzdách. Tak nemocnice nemôžu povedať, že nemajú kryté náklady na mzdy zo zákona, oni nemajú kryté náklady nad zákon, ale to riaditeľ musí povedať, prečo dáva niektorým zamestnancom nad zákonné minimá plat. A zopakujem, pri tej Bratislave je to pochopiteľné, pretože tie mzdy zdravotníkov v tých súkromných centrách sú vyššie. Riaditeľ, keď chce konkurovať, tej sestre musí zaplatiť viacej, aby u neho robila. A dnes je situácia taká v Bratislave, že máme nedostatok sestier a riaditeľ je naozaj nútený dať niektorým sestrám plat, aj aký má neatestovaný lekár. To je realita bratislavskej nemocnice. A nemá to kryté v zákone, ale to si musí vyrokovať s poisťovňou. Ak si pozriete, čo uvádza samotná univerzitná nemocnica v Bratislave, osobné náklady na celkové náklady tvoria v roku 2024 53%. Ja som spomínal, že som sa pýtal českých nemocníc, koľko tvoria náklady na mzdy z ich výdavkov a odpoveď bola od 50 do 60%. Bratislavská nemocnica mala v roku 2024 53% nákladov tvorili mzdy. V roku 2025, čo pán riaditeľ hovorí, že kolabujú kvôli tomu zákonu, je to 58%. O 5% navýšenie, ale pritom, ako viete, tá valorizácia bola 9,6%. Tak ako je to možné, že od poistenia dostali menej percent? To samotná nemocnica priznáva. Aké zmluvy vyrokovali, a vrátim sa tomu začiatku, kde Najvyšší kontrolný úrad, Ministerstvo financií, Útvar hodnoty za peniaze, Úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou kritizujú univerzitnú nemocnicu v Bratislave, že má zlé zmluvy s poisťovňami, v dôsledku ktorých vznikajú dlhy, ktorý platíme my všetci znova. A poisťovne súkromné sa tešia, lebo na tomto zarábajú.
Čím menej zaplatia poisťovni, tým majú väčšie zisky, ktoré si môžu rozdeliť svojim firmám. Ono na konci roka to ukáže, že má len 29 miliónov poisťovňa zisk, ale ona vlastní laboratória, nemocnice a ten zisk si môže skryť do ktorejkoľvek z tej zložky a preto by nemalo byť krížové vlastníctvo, ale to už teda odbáčam. Odmietame kritiku, že by sme mohli v Bratislave liečiť a operovať viacej. Nedá sa to, pretože ten systém nie je zabezpečený na to. Tak ako tu tvrdí mladý lekár, ktorý dal výpoveď, v Bratislave odišiel do súkromného centra a sú tu kolegovia z bratislavskej nemocnice, ktorí vám ten systém môžu popísať. Ako pacienti hodiny čakajú, kým sa uvoľní operačná sála. Tí lekári nemôžu prijať viacej na operáciu, pretože nie je ich kde operovať. Operačky sú zavreté, aj keď sú zrekonštruované, oddelenia sú zavreté, lôžka sú zavreté alebo sa malujú, lebo nemáme zdravotné sestry. Ale to nie je chyba nie je chyba nemocnice, alebo teda nie je to chyba lekárov, ale chyba manažmentu nemocnice. Skúsim, ak môžem, len príklad z reality. 5.5. ste aj vy, média, zverejnili novo otvorenie 2 operačných sál v Ružinovskej nemocnici za prítomnosti ministra zdravotníctva. Keby ste poslali v rámci informačného zákonu otázku, kedy bol zoperovaný prvý pacient na týchto sáloch, dostali by ste odpoveď tento mesiac. Kritika je, že je malá výkonnosť, že sa operuje málo, že je málo pacientov, sa rotuje. Tie sály boli niekoľko mesiacov, 5 mesiacov úplne prázdne. Situácia je taká, hoci vy ste chceli operovať. Na oddelení, na ktorom pracujem, keď príde v doobedňajších hodinách úraz, tak musí operácia počkať dovtedy, dokedy sa dooperuje na niektorej zo sál plánovaný operačný program, lebo nie je k dispozícii inštrumentárka, ktorá by ten úraz na tej sále odinštrumentovala. To znamená, pacient sa nechá čakať buď na centrálnom príjme, alebo ide do bufetu, počká s dorezanou rukou, operatér čaká takisto, po 3-4 hodinách, keď to dobre opuchne, tak sa uvoľní sála a vy môžete ísť operovať pacienta. Toto ja ako lekár neviem nejakým spôsobom ovplyvniť. Je to vec, ktorú má na starosti čiste manažment nemocnice. Ak niekto bude tvrdiť, že nie je možné zohnať stredný personál, podľa mojich informácií boli v nemocnici, alebo prišli do nemocnice sestry, ktoré mali záujem o post inštrumentárky a neboli prijaté. Neviem z akých dôvodov, neviem prečo, ale problém nie je to, že lekári málo operujú, ale nemôžu operovať, pretože to nie je možné. Ak si pozrete aktuálny rozpis operačných sál a vyťaženosť operačných sál v nemocnici Ružinov, stále máme v pondelok jednu sálu, na ktorej nie je určený žiadny odbor. A podľa toho, či nebude sestra, ktorá tam bude obsluhovať, nebudeme operovať. Ďalší deň, myslím, máme dokonca 2 sály, ktoré sú prázdne. Napriek tomu, paradoxne, naša klinika v ten deň operovať nemôže. Dostane len jednu operačnú sálu miesto 2, ako to bývalo kedysi. Ale tá jedna figuruje v rozpise ako prázdna. Takže vysvetlite mi tú logiku, ako môžem ja zvýšiť efektivitu práce a operovať viac, alebo ktokoľvek z mojich kolegov, lebo toto sa týka všetkých oborov, bolo povedané, žiadna operačná sála nikomu nepatrí. Aby to vyzeralo nejak opticky priateľne, tak napríklad zavádzanie pacemakerov srdcových, ktoré sa doteraz zavádzali na malých operačných sáloch ambulantne, je fajn, sú presunuté na komplex operačných sál a zaberú 4 dní. Len preto, lebo tam je prázdna sála, ktorá by opticky tam svietila. Takže sa podarilo toto presunúť. Je to fajn, je to v poriadku, ale toto bola záležitosť, ktorá doteraz nevadilo, že sa robila v nevyhovujúcich podmienkach,
A teraz len preto, že jedna sála ostáva prázdna, tak sa tam toto presunulo. Ja sa teším, fajn, ale keby tento problém nenastal, ďalej by sa to robilo len kvázi ambulantne. To sú len fakty, reálne, takto sa to deje. Pošlite si klikne infozákon, kedy bol zoperovaný prvý pacient na Funglnových sáloch, ktoré boli otvorené 5.5.2025. My sa nebraníme tomu, aby keď nejaký lekár nemá prácu, je tam zbytočne bol prepustený alebo ktorýkoľvek zamestnanec. My tým zákonom o mzdách sme zabezpečili to, aby bol záujem o prácu lekára, sestry, sanitára v nemocnici. A keď bude dostatok záujemcov, tak vtedy si riaditeľ môže vybrať dobrých a tých zlých poslať preč. Takže nič nebráni každému riaditeľovi nemocnice, aby lekára, alebo sestre, ktorá sa nevie spraviť pacientom, nevie si zlepšiť pracovnú morálku, má nejaké problémy v práci, aby ho prepustil a na jeho miesto prijal lepšieho. My sme nezabezpečili mzdy zdravotníkov tak, aby sme tam zabetonovali a kohokoľvek. My sme dali priestor riaditeľom na to, aby si mohli vybrať a primárom a prednostom, vedúcim oddelenia, aby si mohli vyberať lepších. Takže o toto šlo, pretože keď nemáte záujemcov, vy ste potom ako riaditeľ, primár, prednosta odkázaní na to, aby ste tam mali kohokoľvek, hociakej kvalite. A to bol systém, ktorý bol pred našim zákonom v slovenských nemocniciach, kde sme vedeli, že niektorí kolegovia majú problém s alkoholom, nevedia sa správať, nechodia dobre do práce, ale museli sme ho tam držať, lebo nebola za ňou náhrada. Dnes, keď sa hlásia mladí lekári do nemocnic, kde je záujem o prácu v nemocnici, si konečne riaditeľ bude môcť vybrať primára prednosta tak, aby tam bol čo najkvalitnejší zdravotník, či sa to týka lekára alebo sestry. Takže v tomto majú riaditeľia voľné ruky a zlých zdravotníkov nech prepustia, ale každý riaditeľ nemôže sa pozerať na to, ako mu ubúda počet lôžok a vykrikovať potom, že na internom majú málo hospitalizácií, keď zo 131 lôžok majú dnes 42 posteli. Kde tých pacientov majú prijať, keď v 2013 dokázali naplniť 131 lôžok a dnes ten istý počet pacientov majú na 42 posteli. Kde je ten priestor na to, aby sa to zlepšilo, počet pacientov. Takže my sme to už raz povedali a vyzvali ministra zdravotníctva pána Šaška a na základe týchto informácií, ktoré sme dneska opäť zopakovali a my to pánovi ministrovi bežne vravíme, my žiadame, aby pán minister odvolal riaditeľa Majera z postu Univerzitnej nemocnice v Bratislave a postavil do čela tejto nemocnice naozaj manažéra, ktorý sa naplno bude venovať, naplno len tejto vážne dôležitej nemocnici a tak, aby táto nemocnica rástla, napredovala ako koncová nemocnica, pretože to je jej cieľ, a nie, aby ubúdali lôžka a aby padala pacientom na hlavu. Ďakujem pekne, ak máte otázky, nech sa páči. Tie dáta, ktoré sme my publikovali, sú všetko zverejnené, sú v tlačovej správe ako link, môžete si ich tuto fotiť alebo vám ich ukážeme, takže sú dosť dostupné. Vychádzali sme z tých aktuálnych údajov, ktoré boli zverejnené. Viktória Nemetová, Nech sa páči. Vy ste teraz reagovali vlastne na tie mzdy, a teda štátne nemocnice naďalej tvrdia, že ten platový automat je dlhodobo neudržateľný, tak možno na to vaša reakcia. Toto je, čo tu mám otvorených, ale vám to hneď prečítam. Ministerstvo financií robilo revíziu nemocníc, videov nemocníc. A v tej revízii, tento rok bola zverejnená, píšu Ministerstvo financií. Zákon 578/2024, to je ten zákon o mzdách, definuje minimálne mzdy jednotlivých kategórií zdravotníckych pracovníkov v ústavnej starostlivosti ako násobok priemernej mzdy 2 roky dozadu, čo zabezpečuje ich rast v súlade s rastom priemernej mzdy v hospodárstve s dvojročným posunom. Rozpočet zdravotníctva každoročne počíta s rastom všetkých osobných nákladov v ústavnej a ambulantnej starostlivosti v súlade s priemernou mzdou. To je to, čo vravím, aj čo povedal pán minister pri tvorbe toho rozpočtu. Krytie tohto zákona miest zdravotníkov je kryté v rozpočte zdravotníctva. Štát na to dal peniaze zdravotným poisťovniam. To, že zo zdravotných poisťovní neprišli do nemocníc, to pani riaditelia nemocníc plačú na zlom hrobe, pretože to mali výrokovať so zdravotnými poisťovňami. Tie poisťovne tie peniaze na platy, tak ako každý zákon, dostali a majú ich dať nemocniciam. Ja som si vypýtal cez infozákon náklady 13 najviac zadlžených nemocníc na Slovensku, ako sú kryté ich náklady a koľko dávajú na mzdy. Chcem ukázať ten príklad pri tých
Títo riaditelia, ktorí v tej tlačovej správe vystupovali, napríklad aj Asociácia nemocníc Slovenska, kde jej prezident odmietol odstúpiť napriek tomu, že bol súdom uznaný ako za korupciu, tak táto inštitúcia tu poučá o morálke a hovorí, že tie zákonné mzdy im robia problém. Ale keď si pozrite, koľko z tých miest sú náklady na mzdy lekárov, tak cez Infozákon som sa spýtal nemocníc a bolo to 15,9% nákladov nemocníc tvoria mzdy lekárov po navýšení zo zákona. A celkové náklady zo výdajov, pretože nemôžete posudzovať z príjmov, keď všetci vieme, Najvyšší kontrolný úrad to hovorí, Úrad pre dohľad to hovorí, UHP hovorí, že majú zlé zmluvy od poisťovní, ktoré nekryjú ich náklady, že majú zlé vyrokované príjmy od poisťovní, tak nemôžeme na základe zlých príjmov posudzovať výšku nákladov na mzdy. Náklad na mzdy pri každej firme sa posudzuje z celkových nákladov. To, či máte vaši zamestnanci v nejakej firme majú dobré alebo zlé mzdy, posudzujete toľko, koľko náklady na tie mzdy sú z nákladu celej firmy. A keď sa spýtate takto tých nemocníc a ministerstva, tak vám povedia, že priemerne z roku 2024 boli priemerne všetky fakulty nemocnice a univerzitné náklady na mzdy všetkých zdravotníkov, včítaní riaditeľa nemocnice, tvorili 46% výdavkov. Zopakujem, keď som sa to pýtal, v českých nemocnic bolo to 50-60%. Priemerne pre fakultné a univerzitné nemocnice 46% výdavkov tvorili mzdy. Keď si pozriete v Čechách je viacej lekárov v nemocniciach, o 15% oficiálne, majú viacej lekárov v nemocniciach, takže na 1000 obyvateľov majú viacej lekárov v nemocniciach, majú tam viacej sestier v nemocniciach, majú viacej nemocníc Česká republika a napriek tomu im kvôli nemocniciam nekrachuje zdravotníctvo. Tak v čom je chyba? Ja by som mohol dodať, opakovane sa tu hovorí o automate. To nie je žiaden automat, ktorý by vyhazoval peniaze, len tak, jak si my myslíme. Je to normálny valorizačný zákon, kde sú nejaké určité podmienky, o koľko sa kedy, ako bude dvíhať mzda, tá základná mzda. A štát má 2 roky na to, aby sa na to pripravil. Vždycky to je 2 roky spätne. Z priemernej mzdy, toľko, čo zarobí priemerne Slovák, tak z tej priemernej mzdy sa vypočíta nejaká priemerná mzda pre toho lekára o 2 roky neskôr. Čiže ten štát už 2 roky má tie peniaze z odvodov, z daní, čo tí Slováci tu zaplatili, čo to ako občania, daňoví poplatníci poplatili, oni sa na to vedia nachystať. To nie je, že zrazu, tento rok to bude o toľko percent. To z 2 roky vie. Ono to má svoju logiku. Ak zbohatnú, v úvodzovkách bohatnú alebo chudobnejú Slováci v priemere, tak takisto bohatnú alebo chudobnejú aj zdravotníci. A nie len lekári, ale všetci zdravotníci, ktorí pracujú v nemocniciach, a nie len štátnych, ale súkromných. Čiže ak tu niekto hovorí, že ten zákon treba zrušiť, je to len jedna jediná vec, že chce znižovanie mzdy zdravotníkov. To naozaj si môžeme toto dovoliť. Sestram. A sestram, ktorých máme už teraz nedostatok. My máme často nové operačné sály postavené z eurofondov, zrekonštruované a sú zavreté aj v súkromných nemocniciach, lebo nie sú inštrumentárky. Pacienti čakajú pred nemocnicou na operáciu. My sme nachystaní operovať a liečiť. Sály sú nachystané, ale nemáte inštrumentárku. Teraz pred 2 dňami bola tlačovka z Popradu, ako krásne tam idú preinvestovať, neviem koľko, 40-42 miliónov eur. Že budú mať krásnu nemocnicu, super, doprajme im to všetci vysmiatí, samozrejme, prečo, však určite tam nejaké firmy a tak. Ale keď sa pýtali riaditeľa, novinári, vy ste sa pýtali toho riaditeľa, toho Popradu, že koľkých lekárov by potreboval nových, tak povedal, že všetkých. Hej? Takže nám tie naše kvázi výpovede pomohli, že nám troška nabehli lekárov, ale stále ich je málo a sestier je dupľom málo. Takže keď chce niekto sa v tomto hrabať, v nemocniciach, on bude zhoršovať situáciu, ktorá tu už zlá je. To je to, čo sa dlhodobo hovorí, že nás čaká vážny problém s nedostatkom sestier, lebo priemerný vek je nad 50 rokov zdravotnej sestry v nemocnici. A teraz to už začína, už tie sestry klesajú. Tie skúsené sestry odchádzajú do dôchodku a preto klesá aj tá výkonnosť tých nemocníc, počet operácií a tak. To je dôsledku nedostatku sestier. Ale zopakujem, ale keď riaditeľ povie, že treba zrušiť tieto garancie pre sestry, ktoré doniesli 863 sestier za rok navyše, čo sa doteraz nestalo, predtým pribudalo 200-300 nových sestier do systému, teraz 863 za jeden rok pribudlo. Tak aké je to riešenie pána riaditeľa Petka alebo pána Pramuka z Penty, ktorá vlastní dôveru, to je tá poisťovňa, s ktorou by mali vyrokovať lepšie podmienky nemocnice. Nemá pán Pramuk trošku konflikt záujmov v týchto vyjadreniach? On sám sa vyjadril minulý rok na tripartite, že má chirurga, ktorý mu urobí 10 služieb mesačne.
Dajte sa takému 10x24 a vám garantujem, že ráno o 7 neodchádza domov. 10x24 hodín je v robote. Plus 10x8 hodín, čo tam odrobia, to ešte je normálne. Takže za akú kvalitu platíme? Toto oni chcú, aby sme proste takto vyťažovať ľudí, aby im čo najviac zarábali peniaze, aby im nemuseli nič platiť. A ešte k tej počtu hospitalizácií, keď už sa bavíme o tej výkonnosti nemocníc, Slovensko má nadpriemerne veľa hospitalizácií, čo nám vyčíta Európska únia a tie analytické odbornosti dlhodobo. Teraz klesla počet hospitalizácií, ale počet hospitalizácií klesá v celom svete, Európskej únie, západno aj v Čechách. Tiež môžem vám ukázať ten graf, jak to klesá v zahraničí, kvôli tomu, že veľa výkonov sa už dá robiť ambulantne, alebo sa zmenilo aj na Slovensku na jednodňovú zdravotnú starostlivosť. Takže to nie je o tom, že by sme menej pracovali, ale počet hospitalizácií klesá, lebo medicína ide dopredu a veľa vecí vieme vybaviť ambulantne, nemusí vás prijať do nemocnice, alebo sa to deje ako jednodňová zdravotná starostlivosť, čo pred pár rokmi nebolo. Ale napriek tomu máme stále viacej hospitalizácií na 1000 obyvateľov ako západné krajiny. Ešte ak môžem, Maricová Kristína, Slovenský rozhlas, nemocnice vám tiež vyčítajú, že neprospelo ani to skrátenie pracovného času do 40 hodín. Vraj sa robí teda menej výkonov, zložšie špeciálne, na to reagujete ako? Ja robím v nemocnici, fakultnej nemocnici Nitra, ktorá má 37,5 týždeň pracovný čas asi 20 rokov. Väčšina nemocníc, hlavne tých štátnych, ale aj veľa súkromných, malo 37,5 týždenný pracovný čas už roky. Skoro všetky štátne nemocnice Takmer všetky. Pár nemocníc sa dotkla táto zmena štátnych, ale tá dohoda sa netýka súkromných nemocníc. V tomto Asociácia nemocníc Slovenska klame, pretože tá zmena sa netýkala súkromných nemocníc. Keď si pozriete dohodu s vládou, je tam napísané pre štátne nemocnice a vychádzali sme z toho, aby sa naplnil zákon, pretože zákon hovorí, že pokiaľ ide o nepretržitú prevádzku, čo isto chápete, že nemocnica funguje nepretržite a o pol štvrtej nezatvára dvere, ale funguje 24 hodín. Nepretržitá prevádzka má mať týždenný pracovný čas podľa zákona 37,5. My sme len trvali na tom, aby bol zákon naplnený. Nijako to nezmení efektivitu nemocnice. Ten istý počet operácií sa odoperuje, hovorím, my to máme 20 rokov. Pred pár rokmi na to sama prešla nemocnica napríklad v Ľubovni, čo teda není nejaká štátna nemocnica, ani to nebola dohoda s vládou, ani s odbormi. Sám riaditeľ to tak zmenil, pretože to neovplyvní fungovanie nemocnice, ani to nespraví menší výkon, jednoducho neodoperujete menej a tá nemocnica funguje tak 24 hodín. Len služba začína nie o 15:30, ale o 15:00, ale stále je tam lekár. A ešte na porovnanie, keď bola debata súkromných obvodných ambulancií, ktorí chceli skrátiť pohotovosť o 2 hodiny a obvodným súkromným lekárom sa skrátila pohotovosť o 2 hodiny, tak ministerstvo im prikázalo, aby mali minimálny týždenný pracovný čas aspoň 35 hodín. Takže pri súkromných ambulanciách ministerstvo nariadi, aby mali aspoň 35 hodín a nám tu vadí, keď sa má naplniť zákon, že v nemocniciach by malo byť 37,5. A teraz sa pýtam, že kde bude chcieť pracovať ten mladý lekár? Tam, kde má maximálne, teda minimálne 35 hodín, aby robil, alebo v tej nemocnici 37,5, kde potom zostáva ešte na nočnej do rána. Viete, že to je tiež pokrivená kritika, lebo väčšina nemocníc to dávno mala, roky, hovorím, Nitra 20 rokov to má, 37,5 týždňový pracovný čas. Pár nemocnicám sa to upravilo tak, aby bol naplnený zákon, lebo keď máme takýto zákon, tak nech sa dodržuje, alebo potom na čo máme tie zákony. A pri súkromných ambulanciách, kde teda si myslím, že je ďaleko vážnejší problém ako pri nemocniciach, tak tam povieme, že tých 35 hodín aj mali povinne. A v nemocniciach máte 37,5 a asociácia z toho robí humbug. Asociácia nemocníc Slovenska, ktorá zastupuje hlavne súkromné nemocnice firmy Agel a Penta, má najväčší problém s tými vecami, ktoré sme zabezpečili v dohode s vládou. To je to zverejňovanie tých zmluv, alebo aby sa dodržali konečné normatívy, kde pacient má garantované, aký kvalitný personál a v akom počte sa má starať o neho. Lebo za to je platená tá nemocnica podľa normatívov, ale oni tie normatívy nedodržujú, tým ušetria a majú zisk, ale na úkor kvality starostlivosti o pacienta. Toto sú tie veci. Rozpočtová vyhláška, ktorá tým finančným skupinám okresala príjmy, pretože zabezpečila, že do štátnych nemocníc poisťovňam prikázalo ministerstvo dať nejaké peniaze. To je už dneska na každý rok rozpísané. Toto sú tie veci, ktoré tým finančným skupinám vadia v tej dohode z vlády s LOZom, o tom sa málo hovorí. Pri všetkej úcte firma, ktorá považuje za svoj najväčší problém svojich zamestnancov, je dlhodobo neudržateľná. Vedenie, ktoré považuje svojich zamestnancov za nepriateľov a najväčšiu príťaž, nemôže dlhodobo fungovať. Nech je to akákoľvek firma. Bilo Svadiana z Markízy, Asociácia nemocníc chce teda o týchto podmienkach, ktoré sa im nepáčia ešte rokovať.
rokovať, či už s ministerstvom alebo s lekármi. Vy ste pripravení na nejaké ústupky v memorande? Každá nemocnica môže so svojimi lekármi a zamestnancami rokovať. Hovorím, ten zákon to sa netýka lekárov, ale je 65 000 sestier. V zásade podporujeme to, aby asociácia išla rokovať, áno, s poisťovňami a vyrokovala také podmienky, aby peniaze, ktoré Dostali. vláda uvoľnila poisťovňam, dokázali z tých poisťovní dostať k sebe. Plne ich podporujeme v tomto. Ako môže predstaviteľ finančnej skupiny, ktorá vlastne aj tú poisťovňu, aj tie nemocnice, vyrokovať lepšie zmluvy od poisťovní? Ako on pôjde proti jednému alebo druhému svojmu zamestnávateľovi. A preto v normálnych krajinách bežne nie je možný takýto monopol, ako je na Slovensku, že jedna finančná skupina vlastní aj poisťovne, nemocnice, laboratória, aj všetko. A lekárne. Ešte sa vrátim k tej UMVčke. Ja som to pochopila tak, že hlavným problémom, prečo ubúdajú tie lôžka, aj sa teda neoperuje toľko, koľko by sa mohlo, je nedostatok tých sestier. Áno. Ale tie sestry chýbajú celkovo v systéme. Áno, ale prečo niektoré nemocnice majú menší problém s sestrami a Bratislavská viacej? Tu najviac. A hlavne nám vadí, že sa tento problém nepomenuje od pána riaditeľa, ale vymýšľajú sa tu veci, že sa nechce operovať lekárom. Viete, tak je to prezentované, že lekári majú skrátený pracovný čas, málo operujeme. Ale oni operujú 24 hodín denne, nočná denná, to nie, že 37,5, že o pol štvrtej padla a zavrú sa operačky, oni operujú 24 hodín denne, ale nemajú s kým operovať, pretože není sanitár alebo sestra. Tuto lekár, ktorý odišiel z bratislavskej nemocnice, jeho viacej roboty stálo dostať pacienta na operačnú sálu, ako ho doperovať. Toto má riešiť lekár, že či vám zoberú pacienta na sálu, že to odrezané prsty, pacient s odrezanými prstami príde do centrálnej nemocnice a čaká 3 hodiny na operačnú sálu. Vy si to predstavte spolu toho pacienta. A pán riaditeľ povie, že lekárom sa nechce pracovať. A my si myslíme, napriek tomu, čo sa povedalo, a my si myslíme, že takto vážna nemocnica, v takých vážnych problémoch a tak dôležitá pre štát, si vyžaduje a zaslúži riaditeľa, ktorý sa bude venovať na plný úväzok a nebude robiť nič iné, len to, aby tá nemocnica rástla. A nemôžeme tu mať riaditeľov, ktorí si robia pritom docentúru, učia a majú x ďalších úväzkov a potom povieme, že problém bratislavskej nemocnice je, že lekári majú úväzky. A na papieri má vyšší plat ako premiéru. Keď príde lekár za týmto pánom riaditeľom, lebo to je vedľajšie úväzky, schvaľuje riaditeľ nemocnice. Ja sa pýtam, že čo povie tento pán riaditeľ so 6 úväzkami podľa tých zverejných dát, alebo s viacerými, čo povie tomu lekárovi, že prečo mu nedá ten vedľajší úväzok, keď on sám má niekoľko úväzkov popri práci riaditeľa. Ako ho presvedčí toho mladého lekára, že neber si ten vedľajší úväzok mimo nemocnicu? Keď hovoríme, že bratislavská nemocnica má problém s vedľajšími úväzkami lekárov. Ako takýto riaditeľ vykomunikuje lekárovi, že aby zostal v nemocnici a nebral si vedľajší úväzok? Ako viete ovplyvniť efektivitu, keď príde obedná prestávka a operatíva musí zastať, pretože tie sestry sa musia ísť aj najesť. A nie je ich taký počet, aby jedna sa mohla ísť najesť a druhá mohla inštrumentovať a mohlo plynule sa pokračovať. Toto sú všetko veci, ktoré všetci v tej nemocnici vedia. Vie to aj ten manažment. Ale nikdy som pol slova nepočul o tom, že v tomto niekto vidí problém. Týmto spôsobom by sa dal zefektívniť podstatne to, aby sa zoperovalo denne viac pacientov. Tá polhodinka, ktorá bola spomínaná, kratšie pracovnej doby, tá sa vymaže tým, keď polhodina na obed nebude. A tá polhodina musí byť, lebo tie dievčence sa musia nájsť, majú na to nárok. Hej? Zo zákona. Proste už si uvedomme, že my ako sestry, lekári, tieto veci ovplyvniť nevieme. Ja nemôžem prísť a povedať, že a teraz z tejto sály mi dajte inštrumentárku. No a čo povedia tamtí na tej sále? Tam keby ste videli, čo každé ráno, aké hry o sály tam prebiehajú a každý prednosta a primár vytelefonováva na sály, či sa náhodou niečo neuvoľnilo. A teraz príjmete pacienta, jedenkrát sa stane to, že ten pacient nemôže byť zoperovaný, lebo tá sála, ktorú sme predpokladali, že bude, nie je. Takže pacient dostáva na oddelenie. Potom sa stane to, že máte objednaných 4 pacientov a 3 z nich ochorejú. V momente to máte na stole, ako je možné, že tam je len jeden pacient na ten deň. Vy ste nevykonní, veď vy tam máte len jedného pacienta.
A čo máme? Prijímať pacientov tak, že budú tam ležať na oddelení a čakať na operáciu? Veď to je absolútne neefektívne. Každý deň v tej nemocnici niečo stojí. Aj keď žiadne medikamenty nedostáva. Keď by to čokoľvek bolo, musí byť krmený ten človek, tá posteľ niečo stojí denne. Hej? Takže my nemôžeme objednávať v pondelok na celý týždeň. Poprvé by sme to tam nezmestili. Ale keď sa nestihne zoperovať, lebo zrazu sála nie je, a všetci s tým teda nejak rátali, že sa to podarí a nepodarí sa, tak to nikto nespomína. Ale keď vypadne nejaký pacient, lebo ochorie, lebo pacienti zvyknú aj ochorieť pred operáciou. To sa stáva občas. A tak vtedy je to problém. Vtedy je to hneď vytknuté vedeniu, že takto a takto musíte vybojovať, naháňať, ktorá sála, kedy, kde končí, kto najskôr, aby sa pacient dostal na sálu s akútnym úrazom. V najväčšej koncovej nemocnici. Keď mi vysvetlí vedenie nemocnice, ako viem ovplyvniť to, aby pacient, ktorý príde o 10. do obeda do nemocnice s úrazom, bol okamžite operovaný tak, ako vtedy, keď som nastúpil, tak potom to tak budem robiť a bude všetko v poriadku. Keď mi vysvetlia, ako môžem zoperovať viac pacientov na tej sále, keď tam nie je inštrumentárka, tak to tak spravím. A budú čísla lepšie. Ale keď budete riešiť situáciu nedobrú v nemocnici za každým tým, že zredukujete lôžka, lebo my sa prispôsobujeme lôžkami počtu personálu. Hej? A nie tomu, koľko pacientov spadá na tie lôžka. Takže budeme znižovať. Ale logicky raz dojdeme do momentu, kedy zrušíme všetky lôžka a potom čo poviem? Jedna nemocnica martínska zmizla v Bratislave. Čo sa lôžok týka. Máte dojem, že v Bratislave zmizol počet obyvateľov? Adekvátny? Kde budú tí ľudia ďalej? Hej? Kde budú tí ľudia, ktorí ležia v podunajských Biskupiciach, ktoré sa majú zatvoriť každú chvíľu? Pritom sú ziskoví. Kam pôjdu tí pacienti? Na toto odpoveď nie je. Presunieme to, schováme to na Antolsku, neviem čo. Aj to, čo funguje, aj to není dobré. To sú také nápady manažerské, ktorým ja celkom nerozumiem, ale tie, ktoré logicky vyplývajú, a všetci to vedia, na to nepotrebuje byť nikto nejaký supermanažer vyštudovaný s neviem koľkými semestrami ekonomickej školy, tak vie, že keď raz tam nemám inštrumentárku, tak tá sála nepobeží. To je to, čo my odjak živa tvrdíme. Lekár bez sestry je bez zuby, nespraví nič. Sestra bez lekára to isté. To je tím. A keď ten tím nie je kompletný, tak to máte tak ako reťaz. Vždycky je tak pevná, jak to najhoršie, najslabšie ohnívko tej reťaze. A my keď nemáme tam tú inštrumentárku, tak sa budeme na seba pozerať. A viete, aké je to príjemné tomu pacientu povedať, viete čo, ja som tu, môžem si sadnúť vedľa vás, keď nebude niečo iné. Lebo ja som tu pripravený vás operovať. Budeme sedieť spolu, budeme sa rozprávať, pôjdeme do bufetu sa najesť my dvaja. Alebo čo? Alebo vás budeme operovať. A navyše som platený. Som platený za to, že čakám. V pracovnej dobe, pretože nemôžem zoperovať. Som pridelený podľa rozpisu, v daný deň mám na starosti úrazy. A ja môžem sedieť s tým pacientom, ktorý má dorezanú ruku a budeme spolu čakať. V najvyššie postavenej nemocnici v hierarchii v tejto republike. A to sme počúvali roky, reformu nemocníc z ministerstva, jak zabezpečiť centralizáciu. Všetky tí experti chválili, že konečne budú pacienti centralizovaní tam, kde o nich je postarané. Výsledkom je, že nám vznikajú nové malinké oddelenia, nemocníčky súkromné, kde nemajú dostatočnú prax a Bratislavská koncová nemocnica, tá špička, prišla o 820 lôžok. Ako to je, čo za reformu, čo to za centralizáciu. Ale zopakujem, my žiadame, aby táto vážna najdôležitejšia nemocnica v štáte v najväčších problémoch mala konečne full-time management
aby pán minister Šaško s týmto spravil poriadok. Aj sme mali manažment nemocnice v Bratislave taký, ktorý zabezpečí rast a nie zatváranie lôžok, tak ako sme videli za posledných 5 rokov, že 820 lôžok zaniklo. Kedy sa to odrazí a zmení sa ten celý smer. To nemôže sa stále znižovať. A teraz znížime, týmto zastabilizujeme a pôjdeme hore? Nie, my to znížime, nezastabilizujeme a na budúce to znížime znovu. A už ľudia, ktorí sa dostanú do nemocnice, vy ste väčšinou mladí ľudia, ktorí toľko v nemocnici nekončia, ale keď sa do tej nemocnice dostanú, potom sú zrazu prekvapení. Ako to funguje? 5 mesiacov, fungujú nové sály, nevyťažené. Akých oddelení sa týkajú tie lôžka? 811? To je všetko. To je naprieč. Na tom internom hovorím, že tam je zo 131 na 42 lôžok za pár rokov. Takže to sú, na každom oddelení to vidíte. A potom tu máme také abnormality, že sa otvorilo 5 neurochirurgií s rozhodnutím riaditeľa ministerstva v jednej nemocnici. Máme 4 v bratislavskej nemocnici, 4 neurochirurgie. To nemá žiadna metropola na svete. Ale to takisto, kto tak rozhodol o tomto? To sú také abnormality. Máte potom 5 primárov, 5 prednostov. Na Kramaroch, kde je špičková neurochirurgia, z 3 operačných sáloch pracujú na jednej. A majú pacientov primár z celého Slovenska. A pán riaditeľ povie, že je normálne, že v Bratislave si pacientov súkromné centra vyberajú tých ľahších, ale má tých najťažších. Lebo ten najťažší znamená najdlhší čas na operačke, najdlhšia hospitalizácia. Potom jasné, že máme menej výkonov. Viete, teraz je tá cesta pacienta, čo pán Petko z asociácie nemocníc dohodol s ministerstvom, je taká, že výmena bedrového klbu, to je v prvej jednotke, dvojke nemocnici, to je to ziskové, čo príde zdravý pacient s predoperačným vyšetrením, že je zdravý, môže byť uspatý, vymenia mu klb, ale keď sa ten klb zinfikuje, uvoľní a prebehla operácia zle, tak ide do štátnej nemocnice, lebo to je vyššie pracovisko. A tam ho toho pacienta už neliečíte 3-4 dní, jak prvá operácia, ale 2 mesiace. A stopete do neho drahé implantáty napustené antibiotikami, drahé antibiotika, kým vyliečíte infekciu, má niekoľko reoperácií a to je v štátnej nemocnici, to nie je v súkromnom centre. Keď vám dieťa odoperujú mandle, vám vyberú za poplatok 400-500 eur v mojej lokalite. Nosné mandle dieťaťu zaplatíte, plus on dostane ešte od poisťovne zaplatené, ale keď v noci začne krvácať, tak ide do štátnej nemocnice, kde mu dávam transfúziu za niekoľko 100 eur. A starám sa o neho ja v nočnej službe, ale to súkromné pracovisko nemá nočnú službu, no neplatí personál v noci, drahý, ani cez víkend, to ide do štátneho. A my toho pacienta máme podstatne dlhšie, s väčšími nákladmi, s väčšími komplikáciami a tým pádom ošetríme za mesiac menej pacientov ako v tom súkromnom centre, ktoré si vybere to ziskové. Ale to, čo hovorím v tej Bratislave, my vnímame, že tie náklady na bratislavský personál sú vyššie ako inde, pretože tu je veľa súkromných centier, ktoré vyberá poplatky. Máte v Bratislave obvodného lekára, ktorý si vypýta 400 eur za dieťa, že ho tam rok máte, ako záročný manažment. To je tu akože zažité. Alebo poplatky, ktoré nie sú absolútne regulované a treba sa pýtať krajského lekára, čo s tým robí. Ale keď máme takýto trh v Bratislave, tak samozrejme, že ten zdravotník je tu najdrahší v Bratislavskej, lebo keď tú sestru chcete udržať na tom áre, kde robí ťažké výkony nočné, a ona v súkromnom centre za doobednú zmenu dostane 2-krát toľko, jak v tej nemocnici, tak jasné, že ten riaditeľ na to, aby si ju udržali, musí zaplatiť nad rámec toho zákona. Ale potom nech nám pán riaditeľ nevyčíta zákon o mzde lekára a sestry, pretože tie náklady sú vyššie, ako ten zákon určuje, ale rozhodol o nich on. A my priznávame, že vzhľadom na to, že je tu takéto neregulované prostredie. Ako preto sa v iných štátoch nie je možné, aby si niekto len tak otvoril nemocnicu v meste. Lebo tam sa pozrie stratégia, či to v súlade s tými pravidlami, čo sa slobovalo v reforme nemocníc, či tá nemocnica tam má zmysel nová, či ju zazmluvňa poisťovne, čo to spraví so zdravotným personálom v danej lokalite a podľa toho sa rozhodne, či nejaký súkromník si môže otvoriť nemocnicu alebo nie. Ak by neexistoval ten kritizovaný zákon, ktorý sa im strašne neľúbi a hovoria, že je neudržateľný, tak vám garantujem, že toľko personálu by v nemocniciach nebolo, jak je dnes. Ani sestier, ani lekár. Ani sestier, ani lekár. Takže táto tlačová konferencia nemala byť ani o mzdách lekárov, ale o tom, že chceme profesionálny manažment v bratislavskej nemocnici, ktorý sa naplno tomuto venuje. My sme v kontakte aj s vedou, aj s lekárskymi fakultami, vieme, čo obnáša docentúra, koľko práce pre prednášok a publikácie. Je to obdivuhodné, ak niekto to zvláda s vedľajším úväzkom.
ale toľko vedľajších úväzkov v tak náročnej nemocnici. Keď sa opýtate akéhokoľvek manažéra, ktorý má na starosti 6 000 zamestnancov, spýtajte sa, koľko má vedľajších úväzkov a nakoľko dokáže ešte robiť nočné, popri tom chodí robiť lekára, učiť údajne medikov na stážach. To je naozaj na zamyslenie a my si naozaj myslíme, že bratislavská nemocnica zaslúži kvalitný manažment a nie takýto, ako má doteraz. Ďakujem pekne.